Počúvate iné z ucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Digitalizácia škôl. Zaklinadlo alebo prekliatie. Pri mikrofóne Robert Chovanculiak. Digitalizácia je super, školstvo je dôležité a tak digitalizácia školstva je super dôležitá. Asi takto nejak vyzerá úvaha, ktorá stála za časťou plánu obnovy v rámci školstva a nesie názov Investície do digitalizácie v školách. V rámci nej sa má preinvestovať skoro 200 miliónov eur na digitalizáciu škôl. Po si predstavte nákup digitálnych učebníc, vybavenie učební informatiky a poskytnutie tabletov žiakom. V celom dokumente plánu obnovy sa dočítate o tom, ako slovenské školy zaostávajú za digitálnym vybavením za priemerom EÚ. Máme menej kvalitných vybavených učebníc, informatiky, horšie pokrytie rýchlým internetom a počas vyučovania sa nedostatočne využívajú digitálne médiá. Nikde sa však nedočítate o výskume, ktorý by dôveryhodne podporoval predstavu, že digitalizácia škôl vedie k lepším výsledkom žiakov. To je totižto ultimatným cieľom škôl. Cieľom nie je mať určitý počet mikročipov na meter štvorcový alebo dosiahnuť nejakú rýchlosť internetu v megabitoch za sekundu. Cieľom je, aby žiaci dosahovali lepšie akademické výsledky. O výskume potvrdzujúcom, že digitalizácia škôl vedie k lepším výsledkom, sa v dokumente plánu obnovy nedočítate preto, lebo jeho ako šafránu. V skutočnosti výskum ukazuje, že investovanie do digitalizácie na školách prináša v lepšom prípade len nejednoznačné alebo žiadne výsledky, v horšom prípade ich digitalizácia priamo zhoršuje. Pozrieme sa na niekoľko tých najrozšírenejších štúdí. Štúdie na medzinárodných dátach čitateľskej gramotnosti PIRLS nenašli žiadnu koreláciu medzi používaním digitálnych technológií na škole a výsledkami žiakov. V neskorších reportoch dokonca našli negatívnu koreláciu. Iné medzinárodné testovania z matematiky a prijevných vied TIMSS tiež nenáslo presvedčivé dôkazy o pozitívnom vplyve digitalizácie. Prvé štúdie z roku 2000 až 2012 nachádzajú negatívnu alebo žiadnu koreláciu, neskôršie štúdie našli aj pozitívnu. Podobne sú na tom aj štúdie PISA, ktoré často nachádzajú negatívny dopad využívania počítačov na škole na výsledky žiakov. A to na datách od roku 2000 až do súčasnosti. A na záver aj OECD vo svojej veľkej štúdii Students, Computers and Learning upozorňuje, že neexistujú žiadne dôkazy o zlepšení akademických výsledkov v školách, ktoré investovali do informačno-komunikačných technológií, ani že by tieto investície znižovali rozdiely medzi lepšie a horšie prospevajúcimi žiakmi. Potom existuje množstvo menších lokálnych štúdií. Napríklad v Španielsku vyskúšali dať deťom laptopy ale výsledkom boli horšie výsledky. Alebo vo Fínsku výskumníci odhalili negatívny vplyv využívania informačných technológií na výsledky žiakov. Iné štúdie napríklad porovnávali používanie klasických fyzických kníh a digitálnych médií pri učení čítať. Digitálne médiá znova pohoreli. Jednoducho zlepšenie výsledkov žiakov sa dá len veľmi ťažko kúpiť lepším vybavením škôl. A nedielenú digitalizáciu. Výskum je rovnako nejednoznačný alebo až skeptický aj k ďalším inputom, ako je veľkosť a vybavenie tried, výdavky na žiakov alebo kvalifikácia učiteľov s titulmi a podobne. To však neznamená, že na kvalite škôl nezáleží. Len tá kvalita je daná skôr manažersko-organizačnými faktormi. Teda lepšie školy sú lepšie riadené, majú kvalitnejších lídrov a lepšiu kultúru. Výskum vydestiloval 5 esencií kvalitnej školy. V skratke je to častá spätná väzba učiteľom a ich kaučovanie, interná kontrola vedomostí žiakov cez cestovanie a využívanie týchto dát pri nastavovaní vyučovania, vysoké dávky cieľeného doučovania, viac času stráveného učením a vytvorenie kultúry úspechu na škole. Toto sú zmeny, ktoré sa však nedajú kúpiť a z centra naordinovať. Ani nemajú povesť moderného elixíru. Sú to zmeny, ktoré vyžadujú reformu v štruktúre riadenia škôl v nastavených motiváciách a v zodpovednosti za výsledky. Inými slovami, potrebujeme reformu, vďaka ktorej začnú zaspatých dočasných správcov škôl nahrádzať inovatívni a vysoko motivovaní vlastníci, ktorí majú v zainvestované. A tým nemyslím finančne. V pláne obnovy nie je ani náznak podobných zmien,